Neonatologická klinika intenzívnej medicíny v rámci detskej fakultnej nemocnice sa stará o novorodencov donosených aj predčasne narodených s vrodenými vývojovými chybami alebo so získanými ochoreniami. Tieto deti potrebujú komplexnú starostlivosť, často vrátane operačného zákroku. Malá Martinka sa narodila predčasne v 26. týždni a po narodení vážila 740 gramov. V kritickom stave ako 800-gramové dieťa musela absolvovať niekoľko operačných zákrokov. Za každým ju museli transportovať na operačné sály. Cieľom nášho projektu je zriadenie operačnej jednotky, ktorá veľmi zníži záťaž novorodenca. Umožní chirurgovi, aby prišiel priamo k lôžku, kde novorodenca ošetrujeme a vykonal operačný zákrok v priestoroch, kde je dieťatko ošetrované. Podporou tohto projektu ušetríte čas a zlepšíte prognózu týchto detí. Dnes má Martinka 1 rok a za sebou 5 operácií. Svojím úsmevom a radosťou zo života nám ukazuje, že na to zlé už jednoducho zabudla. Každoročne na neonatologickej klinike hospitalizujú okolo 500 novorodencov. Pomôžme týmto krehkým deťom a znížme riziko úmrtia na minimum.